tiež zdravíme naozaj všetkých. Eričenko je tu, no vidím, že už mi píše aj na náš WhatsApp. Dostanem sa k tomu, k tej tvojej správe a k spolupráci, bratu, len ja som taký vyťažený, že proste nestíham, ale dnes v noci si spravíme takú nočnú, takže sa k tomu dostanem. Keďže chodíš ty do nočnej, ja si spravím nočnú a niečo určite spolu vymyslíme. No ideme blahoželať, lebo mi tu napísal Erik, chcel by som zablahoželať k dnešným 38. narodeninám môjmu švagrovi Jarovi Orosovi, všetko najlepšie a popriať mu len to najlepšie, nech sa mu darí a nech sa mu plnia všetky sny, to mu zo srdca prajú z ďalekého západu Erik, Katka, Karolína, Markusko, máme ťa radi, Jardo, drž sa. Pesnička by mohla byť fajná remixovaná od Teddy Swims The Door alebo Teddy Swims Plus Control. No tak aj zazvoníme. Hej, tomu tvojmu švagrovi. Zvonec šťastia je tu, no a určite si zahráme teraz Teddy Swims, teda Orno a ja to mám v takom remixe, ktorý urobil Cyril. Tomu teraz ide karta, remixuje všetko, či už je to Disturbed alebo mnoho ďalších vecí, takže zdravíme aj Trim Šebe, pretože teraz musíme blahoželať, no a ideme si hrať k 38. Počujeme sa, naposledy sme hrali 31, tuším, že nám to tu písal náš poslucháč, áno, dovolal lík, sme hrali k 31 a 38, no pomaly budeme hrať aj k 50. Toto je Jukebox s Marekom. Toto je Jukebox s Marekom. Never speak, baby, that ain't for me, that ain't for me.
Pevne dúfam, že pesnička doletela aj s blahoželaním tam, kde doletieť mala. Toto je najdôležitejšie. Teda tak dvere sa otvorili. Teddy Swims, no a Cyril. No tak púšťa staré disko.